V dávnych časoch obchodník z Európy menom Esi vydal sa na cestu do Ázie. Jeho túžbou bolo učiť sa umeniu samurajov, preto vyhľadal slávneho majstra, ktorý učil 4 mladých bojovníkov. Najmladší z nich, Štrasi, učil Esiho umeniu boja. Obchodník mu za to predstavil neznámy nápoj, čiernu kávu. Samuraj menom Musty ponoril obchodníka do tajomstva meditácie a jeho kávový nápoj ochutil vanilínom z lianovitých orchideí. Domi učil Esiho zocelovať duchovnú stránku a hľadať vnútornú harmóniu. Esi na oplátku nechal samuraja ochutnať svoj nový objav. Išlo o kávu zmiešanú s mliekom. Samuraj Nordy a jeho umenie maľby prebudili v Esim zabudnutú vášeň k tomuto výtvarnému prejavu.